No, kvôli mne si sa prehnal. To je predsa v poriadku. Emir to preháňa. Na vine je ten váš chlapský svet. No. No, aj ty teraz začni o tom tetovaní. To nie je môj problém. Áno, som Emirova ex-priateľka a tetovanie som si nedala odstrániť. Ale čo? A ja som dvojča jeho manželky. Prepáč, ale som z toho naozaj v šoku. Si dvojča jeho manželky? Mhm. Zaujímavé. Ja... Niečo ti musím povedať, ale... Viem, že to bude znieť čudne. Rozhodne musím hovoriť s tvojou sestrou. Čo sa deje? Ona videla to, čo aj ty. Tak, to asi nebolo príjemné. Viem, že som im spôsobila problémy a to naozaj nechcem. Ak sa na to spýtam, Emira neprizná to. S Ferryhou chcem hovoriť ako žena so ženou. Naše rodinné vzťahy sú komplikované. Nie je to dobrý nápad. Môžeš zavrieť oči? Prečo? Zavri. A neotváraj. Čo to robíš? Minútku. Čo to robíš? Veď počkaj. Nechcel si mi dať kontakt na sestru, tak som si jej telefónne číslo vzala od teba sama. No, dobrú noc. Dobrú noc. Chcela som sa uistiť, že si v poriadku. Dobré ráno, chlapče. Ako dlho si spal, že si taký čerstvý? Trochu sa pomotám. Cez deň musím ísť do roboty. A spravím roznášku. Nie, nie. Ty už nikam nechoď. Tvoj otec išiel von hneď po modlitbe. Určite urobí aj roznášku. Dobre, možno ho ešte zastihnem. Je ľahké zavesiť si košík na ruku. Ale je také ľahké získať si srdce? Dobré ráno. Slečna Eče sa v poriadku dostala domov. Ale ten chlap, čo si sa s ním pobil, sa mi nepáči. Pobil si sa kvôli Eče? Ferryha, počkaj chvíľu. Nepleť sa do toho. Postavil k dverám svojho švagra. Pobil si sa kvôli ex-priateľke. Bola to povinnosť. Nič za tým nie je. Keď za tým nič nie je, prečo si mi to nepovedal? Odkedy si všetko hovoríme? To stačí, nechytaj ma za slovo. Neobracaj to proti mne. Tak ma teda zastav. Vieš ako? Začnime byť k sebe otvorení. Budaj by ťa pohantalo. Skvelé. Naozaj si ma dobre ponížil.
Čo to má znamenať? Som len strážny pes pri dverách. Priviazaný. A nemôžem utiecť. Mehmed, s tebou to nič nemá. Hrajú proti mne. Viem, kto to má na svedomí. Kam teraz ideš? Za zdrojom správ. Čo sa stalo? Mala som nočnú moru. Veľmi, veľmi škaredú. Čo sa ti snívalo? Ja sa musím porozprávať s Ferryhou, Lara. Jansu. Lara, neboj sa. Nejdem jej predsa ublížiť. V ten večer to bola chvíľková posadnutosť. Už nie som taká. Už je mi fajn. Dobre, je ti fajn, ale aký má zmysel hovoriť s Ferryhou? Oni dvaja to majú aj tak komplikované. Nechaj, nech to odznie samo. Nie. Musím sa s ňou porozprávať. Ju a Emira som sa pokúsila zabiť. Teraz, keď sa s nimi náhodou stretnem, nedokážem sa tváriť, že sa nič nestalo. Emirovi sa už neviem pozrieť ani do očí, ale musím sa o tom porozprávať, aspoň s Ferryhou. Jansu, budeš mať pojednávanie. Myslím, že to nie je dobrý nápad hovoriť s Ferryhou. Ani nevieš, ako na to zareaguje. Áno, chceš to dať zo seba von a upokojiť sa. Ale možno by to bolo ešte horšie. Myslí aj na to. Nechali sme sa chytiť do jeho pazúrov. Sme tak na dne, že sa už viac nepozviechame. Ale Mehmed, teraz hovoríš presne ako tvoj otec. A čo? Nevravel si, že človek sa snaží nájsť si prácu a nejde to a iný si prácu nájde a je v novinách? Ty máš teraz aj prácu a si v novinách. Veru, aj ty si v novinách. Už to nerozmazávaj, prosím ťa. Máte prestávku. Čo je to? To si taký zúfalý, že potrebuješ zhadzovať konkurenciu. Ja na tom článku nevidím nič zlé. A povedz mi, nie je to snáď pravda? A čo bude nasledovať? Dáš napísať o mojom manželstve, o Ferryhinom rodokmeni? Ak zamestnáš aj svoju ženu v tom svojom malom klube, aj na to možno príde. Ten malý klub ťa tak vytáča, že na mňa posielaš novinárov, čo? Prestal si si veriť? Bojíš sa, že budem mocnejší ako ty? Myslím si, že si zelenáč, ktorý nemá ani potuchy, do čoho sa stihol namočiť. Čo si myslíš, že je nočný život, ha? Máš pocit, že je to len organizovanie párty a vítanie hostí? Ja som ťa vychoval nie tu pod rúškom noci, ale v žiari reflektorov, Emir. A ty? Čo si o sebe myslíš? Že sa nestratíš v tme, keď mi chceš konkurovať? Pre mňa si len bezvýznamný konkurent. Rozumieš? Žiadna tma nie je tmavšia, ani nebezpečnejšia ako tá tvoja chamtivosť. Fauluj, dávaj mi rany pod pás. Ak si mi vyhlásil vojnu, v poriadku, ja to prijímam. Ale nezaťahuj do toho moju rodinu. Ak zneužiješ čo len jedného z nich, budeš mať dôvod báť sa ma. Tvoja rodina. Takže som vravel pravdu, keď som Knight nazval rodinným podnikom. Pôjdeš ku dnu, Emir. Pôjdeš ku dnu. A ja už nepohnem ani prstom, aby som ťa zachránil. Nebuď si tým taký istý. Ja ťa zhodím z trónu. Ty si išla na party s pánom Leventom? Presne tak, moja. A ďalej? Je to neočakávané vzplanutie. Sme spolu. To je naozaj neočakávané. Dokonca úplne od veci. To preto, že si nás ešte nevidela spolu. Nevidela si tú iskru medzi nami.
Hľadala som ťa, ale Ilker bol stále sám. Odišla si skoro, alebo si tam nebola? Ahoj. Dobrý deň. Ako sa máte? Ja dobre. A ty sa máš ako? Ty si Hande? Áno, ja som Hande. Keď som bola s Leventom, tak ste sa zvláštne pozerali. Takže si ma nepamätáte? Nemám dobrú pamäť na mená, ale posnažím sa zapamätať si to tvoje. Na moje meno už nezabudnete, pani Sanem. Budeme sa často vídať. Veď bývate v tom istom dome ako Levent. No nič. Dovidenia. Mama asi trčí v premávke. Ja jej zavolám. Vítaj, Hatidže, vítaj. Poď dnu, poď. No, ďakujem, nech ti robota ide od ruky. Ďakujem ti. A nemáš tu paniu? Akú paniu? Akú paniu? Aha, keď si povedala paniu, tak som ti hneď nerozumela. To naše dievča išlo do školy. Pekný byt. Áno, pekný. Allah to doprial našej Ferihe. Boh nadelí tým, ktorí majú dobré srdiečko, všakže... Áno, ty si vždy mala rada Ferihu. Ale vidím, že odkedy sa stala tvojou paňou, nezmestí sa do kože. Milá Hatidže, povedz, snáď boli u vás, odkedy som tu začala upratovať, eh? Veru boli, Gulfidan. A sú to nevychovaní namyslenci, necitliví nehanebníci. A tebe je čo, ha? Ty si si nevedela nájsť iný byt, nevedela si si nájsť inú robotu, ako upratovať špinu po Ferihe, hojdala si ju na kolenách. Teda. Veď mi dobre platia. Isté, že jej prídem upratať. Počuj, Hatidže, vy sa príliš do nej obúvate, príliš sa do nej staráte. Je to jasné, pani Gulfidan. Ja sa nebudem pliesť do tvojej roboty a ty sa nestaraj, do koho sa obúvam. Dúfam, že si to pochopila. Ale moja, prečo takto rozpráváš? Poď, spravíme si čaj a pozhovárame sa. Ďakujem, nechcem. A moja, Hatidže, milá, ale... Hande, využívaš ho, aby som sa zbláznil. O tom sa s tebou baviť nebudem, Koraj. Hande. Nemôžeš sa mi pozerať do očí a byť s ním. Môžem sa ti pozerať do očí s pokojným svedomím. Hande, nerob to. O čom to hovoríš? Čo nemám robiť? Myslím, že nemusíme viac takto trpieť. My? Takže my trpíme, áno? Kde si zobral, že ja trpím? Hande... Úprimne, mi povedz, že naozaj netrpíš. Korej, ja som už prestala trpieť. V deň, keď som ti povedala, že som sa rozhodla. Daj tú ruku preč. Prestaň, Hande. Od koľkých rokov sa poznáme? Dosť na to, aby sme si vedeli čítať z tváre, nemyslíš? Od 3 rokov? Si otravný, Korej, naozaj. A ty si klamárka. Daj tú ruku preč, áno? Hande... Prestaň, prosím. Prestaň. Upokoj sa a nechaj nás oboch dýchať. Nás? Akých nás? To už stačí. Pokojne ver, čomu veriť chceš. Pokojne ver tomu, čo ťa upokojí. Hande. Čo je? Aj mňa to nauč. Čo? Stáť so zdvihnutou hlavou, aj keď celé vnútro plače. Čo chceš, Feriha? Čo je? Je nepríjemné, keď niekto strká nos do toho, čo ťa bolí. Neplačem od smutku. Plačem od zlosti. Porozprávaj mi o Eče. Tvoj otec je vytočený.
Toto je jediné, čo vie robiť. Podrážať mi nohy. Ešte sa to len začína. Čo sa stalo? Volali zo zásobovania, že majú problém. Rozprávky. 20 rokov som v branži a nikdy som nič také nepočul. V tejto vojne ťaháme za kratší koniec, Emir. Ak si začneme s Unalom Sarafónom, naozaj neviem, ako to dopadne. Dobre, hneď idem do skladov. Ty chceš ísť teraz do skladov? A načo? Pán Iksan, verte, aj keby som tie fľaše mal priniesť po jednej, tak to urobím. S týmto som sa ešte nestretol. Ja áno. Pred 3 rokmi. Vieš, bol to Emirov jediný dlhý vzťah pred tebou. Nebolo to nič vážne. Eče je zábavná žena, ktorá sa ho nesnažila držať nakrátko. Trvalo to 1 rok však. Nevyhlásila sa za jeho ženu po prvej noci. Taká nebola. A vieš, Emirovi to vyhovovalo. Nebola to žena, ktorá by vyzvedala, kde je, s kým je a čo robí. Vôbec sme netušili, čo od Emira očakáva. Ale možno to len tak dobre skrývala. Aj to Emirovi vyhovovalo. Teda, ak muž nie je zaľúbený, čo viac by si mohol prijať? Ale je tu tá vec s tetovaním. Tomu pekne dvíha ego. Práve. Po tomto tetovaní mi začala Eče vadiť. Kto vie, čo si od teba vytrpela? Alebo čo ja od nej. Vychádzať s ňou nebolo ľahké, Feriha. Je to takmer nemožné. Pretože to dievča žije svoj život skoro ako na pokerovom stole. Preto je veľmi nebezpečná. Čo tým chceš povedať? Pozri, s tebou sa mi dobre naťahovalo, pretože tebe sa dá všetko vyčítať z tváre. Keď sa ti pozriem do tváre, viem z nej vyčítať zlosť, šťastie, radosť. Keď sa jej pozriem do tváre, nič z nej nevyčítam. Má tvár ako hráč pokera. To si ma teda upokojila. Neboj sa jej, ale maj sa na pozore. Ťažko povedať, prečo si nedala odstrániť to tetovanie. U nej aj tak nerozoznáš, či hovorí pravdu. Preto Emir nerozpoznal, že ho podvádza. Nikto z nás to nerozpoznal. V jeden večer sa bláznivo smiala s Emirom a na druhý večer sa s ním jednoducho rozišla. Myslím, že šlo vtedy o nejakého lekára. Emira to zasiahlo však. Nie, nezasiahlo. Ale prekvapilo ho to. Skrátka nechala Emira a odišla s tamtým. Nevieme, o čo jej išlo. No nič. Aj tak ti ďakujem. Aj keď teraz sa s Emirom o tom rozprávať nemôžeme. Ja viem. Ale Eče sa báť nemusíš. Ale ani ju nepodceňuj. Tak maj sa. Prosím. Feriha? Áno, prosím. Ahoj, tu je Eče. Ani neviem, čo povedať. Tvoje číslo nemám od Emira a ak je pri tebe, budem rada, ak ma neprezradíš. Som si istá, že by bol nahnevaný, že ti volám. Prečo mi voláte? Myslím, že by sme sa mali porozprávať. Asi ti nebolo príjemné, keď si ma objavila s mojím tetovaním. Neviem, čo o mne vieš, ale ak by sme sa mohli znova stretnúť a porozprávať sa. My sa nepoznáme. Spoznala som vás podľa tetovania. Áno. Nebolo to príjemné, ale to ani byť nemôže. Feriha, pozri, táto naša situácia sa dá naozaj vykladať rôzne. Takže preto... Ja sa s vami nechcem rozprávať. A ak je nejaká situácia, tak potom len medzi mojim manželom a mnou. Už mi viac nevolajte. Ahoj, Lara. No, pani Sanem ti dala víza. Neprekvapí ma, ak mi najbližšie budeš chcieť nasadiť putá, ale doma som už nevedela vydržať. Je to neznesiteľné. Keby si prišla pred pol hodinou, bola tu. Hovorila s tvojou mamou? Práve tu bola Hande, takže na mamu ani nepočkala. A ako to súvisí s Hande? Čo ja viem? Počuj, tá pani Nevbahar bola rodinou známou pani Sanem, nie? Takže pána Leventa a Bulenta pozná cez ňu. Áno, ale prečo? Takže s pánom Leventom sú starí priatelia.
A s Bulantom sú si ešte bližší, ale prečo sa pýtaš? Ahojte, ako sa máte? Dobrý deň, teta Tulin. Jansu, ako sa máš? Dobré, a ty? Sanem vie, že ty si tu v našom butiku? Nie. Teda, doma by bolo na nič, tak som sa chcela trochu vyvetrať. Keď pôjdeš domov, Lara ťa odprevadí. Sanem, o chvíľu príde Bulent. A nechce mať žiadne problémy, prosím. Problém si ty a tvoje ženy, Levent. Najprv Feriha a teraz Hande. Čo sa deje, Sanem? Tak, čo vie tá malá bosorka o nás dvoch? Vie, že sme mali pomer? Samozrejme. Keď aj Emir všetko vie, vôbec ma to neprekvapuje. Sanem, počúvaj. Skutočne ani netuším, čo vie o tebe Hande. Ale prečo ťa to tak vzalo? Prečo? Levent, bola som vydatá, keď som bola s tebou. Nechcem, aby sa to teraz roznieslo. Ani si nechcem predstaviť, ako by to Jansu nafúkla, keby sa to dozvedela. Daj pozor na ústa tvojej malej priateľky, Levent. Čo pozeráte, kamaráti? Eče. Dokázal to. On dokáže všetko. Prepáčte, ale hľadáte číslo 10? Áno. Alach. Vyzeráte ako dobrí, milí ľudia, ale čo sa už dá robiť? Budete mať problém, s ktorým sa musíte vysporiadať. Nech sa darí. O čom to hovoríte, slečna? Prepáčte, nebudem sa vám do toho miešať, veď vy ste maklér a toto je predsa vaša práca. Budete to naťahovať, predvádzať sa, aby ste to len predali. Ale ľudí nesmiete ťahať za nos. A čo tým teraz myslíte? Naozaj som zvedavá. Oni neviem, čím začať, milá pani. V prvom rade je to tá, čo býva pod desiatkou. Je to vrahyňa. Áno, predošlých majiteľa už škaredo podrezala. Smutné, veľmi smutné. V tomto paneláku veru nie je žiadna núdza, okrik. Je tu maniak, blázon, zvláštni ľudia. Budete to mať ťažké. Kam sme to prišli? Obzrite sa inde. Iste nájdete krajšie byty, radšej choďte. Ideme preč. Len choďte. Sú aj krajšie byty. Príjemný deň. Ó, teta Gulfidan. Máte novú prácu, nech sa darí. Si naozaj zlatá, pani Seher, ďakujem ti. Chcela som odísť, aby som stihla syna, ale teraz má prísť realitkár. Čakám a nikto nechodí. Nevidela si ho? Nie, ja som nikoho nevidela. Je ťažké predať byt v týchto časoch, ale ak by som náhodou niekoho takého videla, dám ti vedieť. Príjemný deň. Zmija jedna. Prečo si sa pýtala na rodinných priateľov Sanem? Len tak, skrátka klebetíme. To už nevieme klebetiť o ničom inom, Lara. Thank you.
Vezmem Sugar na prechádzku a pôjdeme dnu. Ale už je čas na lieky. Nechcem sa oneskoriť, chod s ňou na prechádzku sama. Jansu, nevyvedieš nejakou hlúposť však? Čo by som spravila, Lara? A ne teraz idem domov. Uvidíme sa neskôr. Tak dobre, maj sa. Čo tu ty hľadáš? Emir. Feriha. Čo sa stalo? Si v poriadku. Zavolaj políciu. Čo ty tu chceš? Emir. Emir. Emir, počkaj, prosím. Zavolaj políciu. Pustili ju z nemocnice, neutiekla. Jansu. K týmto dverám sa nepribližuj, rozumieš? Si v poriadku? Áno. Ako to, že ju pustili? Je tu už pár dní. Počkaj, ty si ju už videla? Stretli sme sa na chodbe. Prečo si mi to nepovedala? Povedala... Som ti to do telefónu v tú noc, keď si neprišiel. Čo to tomu maklérovi tak trvá? Mohli by sme sa porozprávať. Ako ťa tu mám teraz nechať a odísť, keď je tu tá maniačka? Dobre, a čo chceš spraviť? Zavolám právnikovi. Vidíš, ako ťa vyplašila? Ona nie, ona ma nevyplašila. Ale zavolala mi tvoja ex-priateľka. Čože? Dnes mi volala. Nechcem, aby sa to opakovalo. Volala ti? Ale ja som jej tvoje číslo nedal. Ako to? Neviem, niekto jej ho musel dať. A čo chcela? Neviem. Povedz jej, nech ma neobťažuje. Nezaujíma ma, prečo volala. Netušil som, že je schopná zavolať ti. Opýtam sa jej, prečo to spravila. Čo sa deje? Neviem, som trochu nervózna. Mám taký zvláštny pocit. Ak sa chceš o niečom porozprávať? Vlastne ani nie je o čom. Jednoducho som nervózna. Ako keby sa malo stať niečo zlé. Volala si Ferihe. Chcela som s ňou hovoriť.
Odkiaľ máš jej číslo? Akým právom si jej volala? O čo sa snažíš? O čo by som sa asi tak snažila? Snažím sa ti iba pomôcť. Kto chcel od teba pomoc? Kde si to nabrala, že potrebujeme tvoju pomoc? Nemáš na to nejaké právo. Dobre, v poriadku. Tento nápad pracovať s bývalou je uletený. Aspoň pre vás dvoch. Keby si to neurobila, nič by nebolo uletené. Dobre, žiadny problém.